Čaute. Pozdravujem, sme v krásnej prírode a sme na ceste do Popradu a do Prešova. A v jakej sme krásnej prírode? V krásnej prírode na našej... Čertovici. Dobre. Čaute, takže vidíme sa dnes v Poprade, v Aqua City. Prosím vás, nezoberite nás do Prešova a do Popradu. Ale bláznivé, stopárky nejaké je tu okolo. Potrebujeme dve miesta ešte, dve nám. Máte voľné miesto? Čo hovoríte? Hlasujte, prosím vás. Dajte srdiečko, či ich máme zobrať, alebo palček dole, keď ich nemáme zobrať. My keď na nich pozeráme s Martinom, my by sme ich aj celkom zobrali. Tu také dve čerčice na čertovici stretnúť. To nie je len tak. Vidíme sa, tešíme sa na vás. Ahojte, dovidenia. Čaute. Takže vidíme sa o 4:00 v Poprade v Aqua City a o 7:00 v Prešove v kine Skala. Čaute. Majte sa. Ahojte. Bereme aj stopárky, teda vyhralo hlasovanie vaše. Jednoznačne.